Ja si myslím, že chlap by mal byť v každom bode svojho života niečím tak trochu posadnutý, v tom dobrom slova zmysle, že niečo, čo naozaj, do čoho sa vieš ponoriť a vieš v tom ísť týždne, mesiace, roky. A momentálne to je Spirit Show, príprava rozhovorov a celý ten svet okolo toho, ten svet konverzácií, to je vlastne obrovské umenie, schopnosť počúvať ľudí, spýtať sa tie správne otázky, konverzovať, prichádzať s vhľadmi, s postrehmi, s myšlienkami, ktoré obohacujú ľudí, koncepty a rôzne analógie, ktoré naozaj ti vedia v jednej sekunde takto zmeniť život, pretože naozaj jedna myšlienka niekedy môže zmeniť tvoj celý svet a tvoju trajektóriu do budúcnosti. A keď každý rozhovor, ktorý publikujem, zmení život jedného človeka k lepšiemu, tak je to úžasný úspech. A ja si myslím, že to sú desiatky, ak ne stovky ľudí, ktoré čerpajú a sú obohacované tými rozhovormi, lebo ich robím s tým zámerom, aby to bola inšpirácia, podobne ako ty, aby to bol nejaký mentálny, emocionálny, fyzický, spirituálny upgrade. Pretože podľa mňa na to sme tu naozaj, keď sa neupgraduješ, tak cúvaš. A Spirit Show je to, čo som robil v rape 25 rokov doteraz. Akurát už som si našiel takú dospelejšiu verziu, ako môžem zdieľať so svetom tieto pravdy a filozofie.